Ahojte, dnes si spoločne spravíme bullet journal na mesiac apríl. No a tu sú vlastne všetky tie stránky, ktoré ste mohli vidieť v minulom videu. No a teraz sa presúvame na úvodnú stránku. A ešte som zabudla povedať, že to bude na tému včielky.
No a tu je už celá tá stránka. A teraz si vlastne pripravujem fixky, ktoré budem používať na plánovač. Potom som tam nakreslila tieto polička. No takou modrou zvýrazňovačkou odstavila som si tam, naznačila také kocky, na ktoré som potom napísala čísla, vlastne tie dni. No a potom už som len dokreslila včielku. No a teraz môžeme ísť na ďalšiu stranu, ktorú som pomenovala Water Checker, čo znamená, že koľko som za deň vypila vody. Alebo teda čaju. No a teraz si začnem robiť ďalšiu stránku, ktorá sa volá Highlights of the Day. No a táto stránka sa používa ako najlepšia časť dňa. Táto stránka je vlastne jediná, ktorá nesúvisí nejako s tými včielkami. Sú tam iba farby, ktoré majú včielky na svojom tele. No a tu sú vlastne tie farby, ktoré budem používať. Je to taká vlastne ako keby tyrkysová, modrá, taká trošku inakšia modrá, šedá, žltá a oranžová. A to je vlastne všetko. Tu je to už vlastne znázornené, ako to ja vlastne robím a aj to tak budem robiť. No a tu ešte píšem čísla tých dní. No a k tým farbám som ešte zabudla dodať, že som tam použila nakoniec aj takú telovú, alebo teda béžovú.
No a tu je zase celá tá stránka. Ďalšia stránka je vlastne Mood Checker. Je to vlastne niečo, kde si nejaký obrázok alebo stačí proste nejaké políčka, do ktorých si zaznamenávate svoj deň, aký ste mali deň, napríklad ako šťastný, smutný a tak ďalej. No a ja som sa rozhodla, že si to spravím v podobe včielky a áno, je to dosť divné. A toto, čo tam píšem, je celý mesiac. Vlastne tam je taká už krajšia včielka. No a tu sú vlastne farby, ktorými to budem môcť vymalovávať. Takže tak. Toto je vlastne šťastný, toto je smutný, toto je taký smiešný, taký stredný, no a taký bláznivý deň. No a ďalšia stránka je Habit Checker. No a neviem presne, čo znamená táto stránka, ale ja ju teda používam na to, že tam mám nejaké ako keby predsavzatia, no ktoré by som mala teda plniť každý deň. No a toto som spravila trošku tak divne, ale no však nevadí. No a spravila som si tam vlastne iba ten základ toho tela včielky. No a to som si rozdelila teda na nejaké tie políčka. No a tam, kde mi vyšlo viac tých políčok, tak som si nejaké z toho políčka vyfarbila. No a tu sú vlastne tie predsavzatia. Prvé predsavzatie je škola. No do školy nechodím každý deň. Napríklad ako sobota a nedeľa, ale no nič. Ďalšie je gymnastika. No a nasledovne je tam books, čo znamená knihy, lebo ja teda nedodržiavam, že každý deň čítam knihu a nejakú knihu. No a hlavne tie z knižnice a potom sa stane, že mám jednu knihu doma aj 5 mesiacov. No a ďalšie teda draw, čože je malovanie. K tomu nemám nič povedať. A teda predposledný je guitar, čo znamená gitara, takže vlastne hrať na gitare. No a teda posledné je
water to flowers, čo znamená polievať kvety. No, ja proste nepolievam svoje kvety a niekedy to tak aj dopadne. No a to je vlastne všetko. Vidíme sa pri ďalšom videu. No a zatiaľ ahoj a ešte vám ukazujem všetky tie stránky. Takže pá.